Krišo je jeden z najochotnejších mládencov, akých poznám. Ja ho mám rád ako vlastného syna. A ja ťa mám úprimne rád, Emil. Áno, vidno, že sa máte radi. Kde pracujete, mladý muž? Pomáha u mňa v dielni s autami. No... No, ale povedz, že on je aj v dobrovoľnom hasičskom zbore. Teda ja som jeho veliteľ. Ale však, Krišo, povedz túto pánovi Sladkému... Hladký. Hladkému, že niečo z našich akcií. Z akcií? No, z hasičských, z hasičských. Jaj, keď bol ten požiar, hej, na Širave, tá ja som bol ten, čo vyniesol toto kozliatka vonka. Hej, vo všetkých novinkách to bolo. Neviem, ste čítali? Áno, oni teda v tých novinkách trošku ako teda väčšie zásluhy pripísali môjmu druhému zaťovi Mikitovi, ale teda pravda je taká, že tuto Krišo sám vlastnými rukami držal horiaci krov, keď Mikita vyniesol tých 7 kozliet. Peťuška! Peťuška moja, pozri sa! Krišo je tu! Krišo! Ahoj, láska. No konečne. Tak už sa môžeme porozprávať. No ale ako pozerám, otec vás vôbec ničím nepohostil. Akože nie, však mal kávu. Poď, pekne mi pomôžeš v kuchyni. Veď to sa vôbec nepatrí nechávať pána právnika takto sedieť za prázdnym stolom. Už ma môžeš pustiť. Čo to mám zaujímať s tým Mikitom? No čo? Musel som niečo vymyslieť. Takže keď sa zjavil Mikita, spravil som z neho Kriša. No tak ma zabí, no. To máte obrúčku? Aha, no hej, to tak občas nosím, že by som si zvykol na manželstvo. Hej, to viete, ja robím veľa s palcami, no a že by ma dačo neprekvapilo, hej, keď mením olej v olejovej vani, hej, a tak... Ten chlap nám môže zobrať strechu nad hlavou. A keď sa teraz dozvie, že si sa rozišla s Krišom... Ja som sa s ním nerozišla. Tak prečo tu nie je? No, lebo sa na mňa nahneval, že... To je jedno. Mal to byť. A my sa z toho nejako musíme dostať. Poďme. Tak, prosím, nech sa páči. Malé občerstvenie. Tak. Ďakujem, nemuseli ste. Skočím ešte pre džus. Ako dlho sa vy dvaja poznáte? Od malička, nie? Áno, chodili sme do rovnakej škôlky. A deti? Plánujete hneď po svadbe? Áno, tri. Dvoch chlapcov a jedno dievča. Alebo dve dievčatá a jedného chlapca. Hlavne, aby boli zdravé, nie? A aké dôležité sú pre vás hmotné statky? Tak normálne. No, hlavne, aby sme mali strechu nad hlavou a aby sme nehladovali. Však, Krišo. Áno. Pre nás najdôležitejšia je láska. Tak, prosím, nech sa páči, tu je džúsik. Peťuška urobí miesto. Tak, ďakujem. Bolo by mrzuté, keby ste sa brali iba kvôli klauzule v závete. Ale to nás ani nenapadlo. Nie. Pre nás najdôležitejšia je láska. A ešte by ma zaujímalo, či máte všetky sviatosti. Majú, pravda, že majú všetkých 7. Ale toto sú hostia Mikita. Mikita, dovolte, aby som vás predstavil. Toto je Mikita, môj druhý milovaný zať. Toto je pán doktor Sladký. Hladký z biskupského úradu. Mikita, dobre, že si prišiel. Mikita, potrebujem, aby si mi pomohol v zbrojnici. Ospravil ti nás, prosím, na chvíľočku. Poď. Ahoj, Miki. Poď. Čau. Mikita.